máme takisto okolo takmer do tisícky rôznych receptov, aj kde sú zastúpené dve základné suroviny, kyslá kapusta a zemiaky. Nový podcast televízie JOJ o našej minulosti. JOJ History. Vo všetkých podcastových aplikáciách. Dobrý deň, ja sa volám Marcela Fuknová a toto je podcast o telesnom a duševnom zdraví. Dnes budeme hovoriť o ochorení, ktoré postihuje najmä ženy a nazýva sa aj tichý zlodej kostí. Je to osteoporóza, metabolické ochorenie, ktoré sa bohužiaľ často prejaví až zlomeninou. Dnes sa o ňom budeme rozprávať s pánom profesorom Jurajom Pajerom, ktorý je prezidentom Slovenskej endokrinologickej spoločnosti a dekanom Lekárskej fakulty Univerzity Komenského. Dobrý deň, prajem, pán profesor. Dobrý deň, ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Pán profesor, vy ste tu, keď sme sa rozprávali pred podcastom, povedali, že osteoporóza postihuje približne 400 tisíc žien. To je ako naozaj relatívne dosť. Čo sú to za ženy? Koho postihuje toto ochorenie? Áno, osteoporóza je naozaj veľmi frekventné ochorenie a sa aj hovorí o nej, že je to jedno z ochorení, ktoré má epidemiologický charakter, podobne ako srdcovo-cievne ochorenia, onkologické a tretie je osteoporóza. Vrátanie dôsledkov, ktoré má, k tomu asi prídeme. Odhady sú, že zhruba každá druhá, štretia žena po menopauze bude mať osteoporózu. To sú tieto odhady, ktoré sme povedali, aj to číslo. Primárne dôvodom je nedostatok estrogénov. Estrogény chránia, majú veľmi protektívny efekt na kosť, zabraňujú odburávaniu kosti, lebo ste veľmi správne povedali, to je metabolické ochorenie kosti. Tie kosti neslobodno brať iba ako nejaký orgán, ktorý tu je kvôli statike, ale v nich prebieha metabolizmus. Tam máme bunky, ktoré tvoria kosť, bunky, ktoré odburávajú kosť a estrogény veľmi efektívne bránia tomu odburávaniu. To znamená, keď ich je málo, tak to odburávanie má prevahu nad novotvorbou. Uh-huh. Čiže preto vlastne u každej ženy po menopauze príde postupne k odburávaniu kosti. Ide len o to, do akého stupňa, či to prejde až do osteoporózy, či menej. A samozrejme, tam je potom rozhodujúce, za akou kostnou hmotou príde do tohoto obdobia tá žena. To je tzv. Primárna osteoporóza. No a potom sú ešte osteoporózy pri rôznych ochoreniach, to možno, že bude reč neskôr. O tom sa možno budeme rozprávať. Keď sme hovorili teda o tej primárnej osteoporóze, o tom, že s akou kostnou hmotou príde žena do toho obdobia, kedy už teda tie estrogeny tú kost pred tým odburávaním nejakým spôsobom menej chránia. A ktoré ženy by si možno naozaj mali dať pozor a povedať si, že tak ja patrím medzi tie ženy, ktoré tá osteoporóza po tej menopauze môže postihnúť. Dajú sa také ženy nejako vyšpecifikovať tieto skupiny? Áno, ako prvé treba povedať, že častokrát sa hovorí, že osteoporóza je detské ochorenie, ktoré sa manifestuje vlastne v tom dospelom a staršom veku. To je strašne dôležité, ako sa takosť vôbec vybuduje. Mm-hmm. Čiže z toho vyplývajú potom aj tie rizikové skupiny žien. Samozrejme, sú to ženy, ktoré sú gracilné, ktoré majú nižšiu telesnú hmotnosť, lebo estrogeny sa metabolizujú v tukovom tkanive, čiže síce veľmi fajn a z mnohých dôvodov hovoríme o udržaní telesnej hmotnosti a mať ju teda nízku, ale z pohľadu estrogenov a vo vzťahu ku osteoporóze tomu tak úplne nie je a tam je dobré, aby tá telesná hmotnosť bola teda primeraná. A ďalej veľmi... Čiže to sú také malé, štíhle ženy, také áno, drobučké ženy. Áno, tie drobučké povedať, ženy, tie krehké. Uh-huh. Tak sa to volá frailty, tie krehké. Potom je veľmi dôležité, kedy tá žena, kedy skončí menštruačný cyklus. Čím skôr jej skončí, tým je vyššie riziko toho dlhého obdobia bez estrogénov, kedy je to ten rizikový profil. Je tam aj genetická predispozícia. Fraktúra, alebo teda zlomenina krčku stiehnovej kosti u matky je veľmi silný rizikový faktor. Čiže keď tá žena vie, že jej mama má osteoporózu, mala zlomeninu, vie, že je v riziku. Čiže tu platí, aká matka, taká katka. Presne. Potom je tam dôležité, aký má modus stravovania a vôbec, akú má pohybovú aktivitu, ktorá je veľmi dôležitá. Stravovanie by malo byť primeraný prívod vápnika, priveraný. Samozrejme, s tým D-hormónom je to ťažko, pretože
nevieme získať minimálne možno v lete, ale inak nezískame dostatok, pretože sa vytvára... Tu by som sa možno pristavila, lebo toto je téma, asi ktorú asi každá žena, ktorú možno tá osteoporóza ohrozuje, nejako rieši. Že teda, čo by som mala jesť, aby sa mi to nestalo? Vy ste povedali, že primeraný obsah vápnika v tej strave. Ktoré sú naozaj také potraviny, že z toho by sme to, ten vápnik mali získať? No, sú to mliečne výrobky vo všeobecnosti a sú aj niektoré rastlinné príjmy, ktoré môžu urobiť. Ale vo všeobecnosti ten vápnik, odhady sú okolo tých 1000-1500 mg za deň. Je to, čo potrebujeme na to, aby sme mali primerane vybudovanú kosť, aj si ju potom udržiavali. Toto sme schopní získať zo stravy, keď niekto naozaj je schopný, to je okolo 1-1,5 litra mlieka zhruba na deň, alebo analogicky sýria a tak ďalej jogurtami. Čo nie je až taká drama, dá sa to docieliť, ale ten, kto to nevie docieliť, bez problémov je možné ten vápnik doplniť rôznymi výživovými produktami. Čiže existuje to v suplementoch, dá sa to doplniť? Bez problémov, tie suplementy sú od 400 po akýkoľvek objem je treba mať toho vápnika. Veľmi často to doporučujeme, keď tá žena naozaj nepríjma veľa toho, tých mliečných výrobkov, že naozaj vie, tak potom je fajn, keď je k tomu nejaká dávka toho vápnika. Oveľa väčší problém je s D vitamínom. On sa hovorí, že to sú dvojičky. Áno, ja by som teda len zdôraznil, pretože som aj endokrinolog, preto si dosť potrpím na to, že je to hormón. Lebo je tak nešťastne nazvaný vitamínom. Čiže vitamín D je hormón. Je hormón. Hormón so všetkými klasickými účinkami, preto má účinky aj iné v rámci organizmu. Tým len chcem povedať, že je to veľmi dôležitá látka pre náš organizmus. A vzniká štandardne, sa k nám dostane tým, že cez UV žiarenie si ho metabolizujeme cez kožu a potom sa metabolizuje ešte na úrovni pečenia obličiek a tak máme aktívnu formu. Toto vieme docieliť v letných mesiacoch. Podotýkam vtedy, keď nemáme natretú zase tými rôznymi opaľovacími krémami, ktoré zase nespochybňujem, lebo zase melanom tiež teda niečo by sme chceli mať. Takže proste štandardne v našich podmienkách, lebo zo stravy maximálne nejakých 100-200 jednotiek vieme získať, veľmi málo. Čiže tam tá suplementácia je oveľa dôležitejšia, ako je tomu vo vzťahu ku vápniku, kde sa to, ako sme povedali, dá získať. Čiže tam oveľa viac sa doporučuje, aby bola nejaká suplementácia vo forme. Tam máme tiež mnoho variant, či už tabletky, môžu byť spreje, kvapky a tak ďalej, rôzne dávkovacie schémy. Čiže na ten príjem toho vitamínu D naozaj treba, alebo toho hormónu D treba myslieť. Aby bol adekvátny, no potom samozrejme aj primeraný prívod bielkovín by mal byť. Predsa len tie bielkoviny sú potrebné pre tú kostnú novotvorbu. No a potom pohybový režim. Takisto, že pri pohybovom režime, že možno, že by si niekto povedal, a veď keď si ja sa budem hýbať, tak tú kosť možno len oslabím a vlastne ju viac namáham a ona potom mi práskne. Ako to je? Opäť, tak jak my sme sa aj predbavili, že všetko s mierou a toto je takisto. Samozrejme, že keď má už tá dáma osteoporózu ťažkú, a lyžuje a mi povie, že ide lyžovať, tak tiež úplne nedoporučím ísť lyžovať. A je to všetko o tom, ako v tom športe je doma ten človek, ale tak nejak štandardne sa doporučuje, tá polhodina až hodina chôdze denne je veľmi preventívna z pohľadu osteoporózy. Sú aj špeciálne cvičenia, je veľmi fajn, keď na to tie dámy potom chodia. A to už väčšinou sú tie, ktoré majú osteoporózu. A do prevencie je tento taký pohyb, myslím si, že relatívne priateľný, to dostačujúci. A vie sa, že nikotín má negatívny efekt. A to som sa chcela opýtať práve takéto tieto zlozvyky. Má. Ako nikotín má, aj väčším objem alkoholu majú. Uh-huh. Tie dáta na to nie sú také úplne exaktné, že by som vám povedal presne, kedy od ktorého množstva, ale vo všeobecnosti určite ani fajčenie, ani prívod alkoholu nie sú vhodné u týchto pacientov. Minimálne ten alkohol má ešte jednu nevýhodu, najmä keď je vyšší objem, pretože základná prevencia sa treba ešte povedať, nenespadnúť. Uh-huh. Čiže predsa len ten prívod alkoholu vyšší,
je trošku rizikový pre tú rovnováhu. Jasné, áno. Možno, že najmä teda u tých starších ľudí. A starší ľudia aj majú tú rovnováhu vo všeobecnosti oslabenú a k tomu ten pohyb prispieva, aby to tak nebolo. Áno, a tam ešte tým pádom treba aj povedať, že veľmi, veľmi dôležité je tie všeobecné opatrenia. To znamená napríklad korekcia zráku. Uh-huh. Mať sprimeranú obuv. A v zimných mesiacoch mnohí tí starí ľudia idú von, proste je sneh a on ide nakupovať. No, nechcem teraz ísť do podrobností, ale to u nás kolegovia na ortopédii vždycky, už keď ide prvý látek, už si ukazujú, koľko nových pacientov, väčšinou tí starí ľudia, ktorí vychádzajú von, i keď vôbec nebol na to dôvod. A potom je to aj na nás, na lekároch, a treba si prejsť tú kartu liekovú, že tí pacienti mnohokrát berú rôzne lieky, ktoré neurologické, psychiatrické a tak ďalej, pre ktoré je zvýšené riziko pádov. Veľa tých pádov vzniká doma, večer, ide na záchod a tak ďalej, spadne. Čiže urobiť všetko pre to, aj byt prispôsobiť, ten bezbariérový a tak ďalej. To už sme teda pri tých starších ľuďoch, ktorých reálne ohrozuje tá osteoporotická zlomenina alebo u žien, ale možno, že sa ešte vráťme teda do toho obdobia po tej menopauze. Neviem, či sme napríklad vymenovali všetky tie skupiny. Čo také autoimunitné ochorenia? Keď sú ženy, ktoré napríklad celý život trpia, neviem, nejakým ochorením čriev, Crohnovou chorobou a tak ďalej. Ja som to iba naznačil, že sú, lebo existuje osteoporotická delí na primárnu a na sekundárnu. Primárna je teda estrogénny deficit a deficit D-hormónu. Ono sa ešte niekedy delí na takú, že ktoré je rýchlo po menopauze. Tam sa berie hlavný dôvod deficit estrogénov a u tých starších dám hlavne deficit toho D-hormónu. Uh-huh. Ale vo všeobecnosti tým starším chýbajú tie estrogény logicky a tým mladým už chýba aj D-vitamín, vieme, že ho je, máme nízku koncentráciu. A potom je tá sekundárna, ktorá napríklad u mužov je prevaha oproti ženám, tej sekundárnej, ale u žien takisto ju máme. A najhoršia je, keď je kombinácia, že tá žena je už v tom prechode a zároveň má niektoré z tých ochorení. Tých ochorení je celá rada. Sú to ochorenia, ktoré sú buď chronické reumatické ochorenia, a tie bývajú napríklad autoimunitné. Ďalej sú to chronické ochorenia čriev, ktoré ste povedali, Crohnová choroba, ulcerózna kolitída, tí sú veľmi jednak samotnou autoimunitou, lebo tie zápalové autoimunitné bunky vedia účinkovať na ten kostný metabolizmus, ale zároveň, povedzme, títo pacienti s tými chronickými zápalovými chorobami čriev majú zlý metabolizmus D-vitamínu, takže tam je viacero príčin. Faktorov, obličkové ochorenia, pečeňové ochorenia, celá rada endokrinných ochorení, a liekov, napríklad glukokortikoidy, ktorými sa liečia, povedzme, autoimunitné ochorenia. Čiže mnohokrát nie samotné autoimunitné ochorenie je dominantné, ale tá liečba. A tie glukokortikoidy sú veľmi negatívne, ale aj iné rôzne cytostatika, lieky proti zrážaniu krvi a tak ďalej. Čiže tam si treba veľmi prejsť tú anamnézu, čo všetko môže byť teda alebo minimálne prispieť u pacientky, ktorá už je po menopauze. Ale tieto ochorenia, ktoré hovorím, tie aj samé vedia napríklad viesť ku osteoporóze u žien, ktoré majú ešte pravidelný cyklus, ktoré majú estrogény, ale tieto rizikové faktory to ako keby prebili aj ten ochranný efekt estrogénov. Čiže ju môžu spôsobiť vlastne skôr, skôr u takýchto žien, ako by možno nastala tým nedostatkom estrogénu. Keď je žena teda v takom veku, že je, dajme tomu, tesne po tej menopauze, alebo teda už naozaj vie, že ide do toho veku, patrí možno do niektorej z tých rizikových skupín, existujú vyšetrenia hustoty kosti. Kto by ich mal podstúpiť a kedy? Áno, my máme, musím povedať, že situácia so starostlivosťou pacientov s osteoporózou na Slovensku je veľmi kvalitná a patríme medzi vedúce krajiny v Európe, vo svete. Hovorím to naozaj s hrdosťou a radosťou, pretože počúvame vždy len zle o zdravotníctve. Toto je vec, ktorá je teda mne srdce blízka a roky sa aj venujem aj organizačne. A tým chcem povedať, že máme dostatok denzitometrov, lebo základná diagnostika je na denzitometrii. Tá denzitometria merá, to je prístroj, ktorý merá hustotu kosti,
a má presne definované pri istom poklese tej hustoty. Už hovoríme o osteoporóze, potom máme taký predstupeň osteopénia, že ešte to nie je osteoporóza, ale nie je to ani úplne normálne. A vieme teda sa vyjadriť k tomu rizikovému profilu a tých densitometrov v rámci plošne Slovenska je dostatok. Kedysi bolo dosť, ale nebolo veľmi dobré rozloženie, dnes je všade na Slovensku prístupná, ja neviem, do mesiaca určite densitometria pre tú pacientku. A je, podotýkam ešte aj, tiež to nie je štandard vo všetkých krajinách, je bezplatná. To je super. Takže toto vieme zabezpečiť. No a je na ne je indikačný zoznam. Uh-huh. Jedným z nich je nedostatok estrogenov, teda už po menopauze, vek, povedzme po 60-ke a plus celá rada ochorení, ktoré k tomu vedú. Čiže akokoľvek ten ošetrujúci, a môže, teraz sa nám podarilo aj v rámci nového štandardu, štandardného diagnostického postupu na pre osteoporózu, ktorý bol prijatý minulý rok, že už akýkoľvek lekár bez ohľadu na špecializáciu môže odoslať pacientku na denzitometriu, len musí splniť niektoré z kritérií, ale naozaj je to tak široko napísané, že nie ženy, ktorá potrebuje denzitometriu, by sa na ňu nedostala. Nájde sa tam určite v tom indikačnom zozname. Pán profesor, sme hovorili teda o tom úbytku kosti, kostnej hmoty. Ako vyzerá kosť, ktorá je postihnutá osteoporózou? Ono sa to tak pekne ukazuje, tie trámce, ktoré za normálnych okolností sú pevné, sa stávajú takými nedostatočne pevnými, sú také rozvláčnené. Vždy býva taký pekný obrázok, ukazujeme aj študentom, ako katedrála, keď máte nejakú peknú gotickú katedrálu. A keď je narušená, tak jak sa tie trámce vlastne pomaličky odchádzajú a potom sa stáva lomivá. Čiže tým pádom to je vidieť. My na denzitometrii toto nevidíme, lebo treba ešte povedať jedno. Denzitometrie je vynikajúce, ale hovorí o tej kvantite kosti. Uh-huh. Ale existuje aj nová metóda, my ju teda používame na našom pracovisku, ktorá počas denzitometrie takým špeciálnym softverom vyhodnotiť aj kvalitu kosti. A je veľmi dobré, keď vieme doplniť tú denzitu s tou hodnotením kvality kosti, takže je to veľmi dobrý spoločný mechanizmus na vyhodnotenie rizikového profilu pacienta. Čiže nie len koľko tej kosti je, ale aj aká kvalitná je. Ako je kvalitná. Uh-huh. A tu by som ešte, možno som zabudol len povedať, že existuje veľmi dobrý anamnestický model rizikovosti a ten model sa volá FRAX. To bol vymyslený, alebo teda vykreovaný kolegami v Sheffielde a je prijatý na celom svete, ale musia byť na to, každá krajina má svoje normy, aj my máme vlastné normy a máme vlastný FRAX a hodnotí to 10-ročné riziko osteoporotickej zlomeniny, buď krčku stiehnovej kosti, alebo nejakej inej veľkej zlomeniny. Mm-hmm. A tam je veľa otázok. Keď tie otázky sa vyplnia, tak je to veľmi dobré na odoslanie na denzitu a spolu s denzitometriou a prípadne s tou kvalitou kosti máme vynikajúco vyhodnotený profil. A napríklad pre krajiny, ktoré sú rizikové v tom, že majú málo denzitometrov, nevedia, tak keď sa tam hodí iba tá telesná hmotnosť ako riziková aj bez denzity, môže to byť model, ktorý doporučuje už terapeutickú intervenciu. Uh-huh. Čiže už sa to na základe toho, áno, toho dá. Áno, vie aj toto pomôcť. Uh-huh. Keď sme hovorili o tej osteoporotickej zlomenine, keď sa to stane, ktoré kosti sú tou osteoporotickou zlomeninou najčastejšie postihnuté? Vy ste spomínali krčok stiahnej kosti. To áno, je také... sú tri základné lokality. Vtedy, kedy to príde, je dané tým, aká je to kosť. Lebo máme v podstate zjednodušené dva druhy kosti. Jedna má rýchlejšie to odburávanie a novotvorbu, jedna pomalšie. Takže aj tie lokality sú dôležité podľa toho, aký je to typ kosti. Ale máme tri také základné osteoporotické zlomeniny. Prvá, ktorá sa objavuje, býva zlomenina zápestia. A tam je najhoršie to, a že tieto dámy veľakrát nie sú odoslané na denzitometriu. Uh-huh. My v tom máme veľa debát a snažíme sa s našimi ortopédmi, aby naozaj tie pacientky posielali. Aby na to mysleli. Ja rozumiem, je toho veľa, zasadrujú, urobia a pacientka odchádza, robia to aj chirurgovia a tak ďalej. Tam je najväčší asi hiatus toho, prečo tie pacientky nie sú včas podchytené. Potom sú to zlomeniny stavcov, ktoré tiež môžu byť náhodné, lebo nie každú pacientka zrazu zbadá. Proste my veľakrát zistíme na röntgene, že je tam zlomenina. Ani vám nevie povedať ten pacient, že kedy sa to stalo.
Čiže oni s ňou normálne chodia, tie ženy s tou zlomeninou toho stavca. Veľakrát. Samozrejme, môže byť aj iná, ale môže byť taká, že chodia a náhodne sa zistí. Čiže to sú asi skôr praskliny potom zrejme. No niekedy aj dokonca až pomerne veľká, len proste sa to stalo, nejak žiadna intervencia neprebehla, veľakrát si to už ani nepamätajú. Nemusel byť nejaký veľký úraz. A potom je ten krčok. Tam máme jediné ozaj dobré dáta, koľko ich je, lebo tí všetci ležia v nemocnici. A to je už tá najzávažnejšia komplikácia, pretože tá vedie potom k vysokému číslu mortality, tej úmrtnosti, ale aj narušenia vlastne kvality života, lebo snáď 15-20% tých ľudí sa do roka je schopných vrátiť na tú istú úroveň života, ako mali pred tou zlomeninou. Čiže tam asi záleží aj na tom, že v akom je ten naozaj tá pacientka v stave, hej? Že v akom je ten človek v fyzickom stave. Absolutne, ako bol operovaný, aká bola rehabilitácia a tak ďalej, ale toto je vec, ktorej keby sa dalo, by sa malo predchádzať, lebo to je veľmi, veľmi závažný stav už tá zlomenina. Ak je teda žena podchytená skôr, ak je naozaj akože má to šťastie, aj teda vďaka tej starostlivosti preventívnej, ktorú ste spomínali, ktorá na Slovensku existuje, ako sa osteoporóza lieči? Dá sa vôbec liečiť, alebo sa dá len udržiavať v takom stave, v akom je? Áno, samozrejme, napred musíme zadefinovať, že osteoporóza je. V prípade, že to tá sekundárna forma, alebo minimálne sekundárna forma sa podiela zhoršením tej primárnej, riešime základné ochorenie. Čiže ak ste povedali autoimunit, tak riešim Crohnovú chorobu a to by malo pomôcť tomu, alebo celiakiu, tak má dietu a to by malo pomôcť tomu, že tú denzitu bude mať dobrú s tým, že samozrejme dá sa tam nejaký vápnik, D-vitamín a tak ďalej. Ale my máme aj veľké lieky, to znamená lieky, ktoré redukujú riziko zlomenín. Ten liek je, čím skôr ho dám, teda vo vzťahu ku zlomenie, tým je efektívnejší. Čiže najdôležitejšie je, pokiaľ je možné, liečiť ešte predtým, ako vznikne prvá zlomenina. Lebo najsilnejší rizikový faktor vôbec pre zlomeninu je, keď už jedna osteoporotická bola. Treba možno len povedať, že osteoporotická zlomenina je zlomenina taká, ktorá by sa u zdravého človeka neobjavila. To znamená, že to násilie, ktoré tam pôsobí, je minimálne, nie je také silné. Áno, lebo veľakrát prídu ľudia, no po veľkom páde by sme sa aj my zlomili. Jasné. Proste, ale to sú také drobné, trošku len zošmyknutie zo stoličky a tak ďalej. Takže malá je definovaný ako teda nízkotraumatická zlomenina. Čiže tu je veľmi, veľmi dôležité vedieť o tom. No a teda začíname liečba. Základom liečby vždy sú tie opatrenia, ktoré sme povedali. Tie sú aj na prevenciu a na liečbu. Ešte dôležitejšie forsírovať prívod toho D-vitamínu a vápnika. A k tomu potom prichádzajú lieky. My máme lieky, ktoré zabraňujú kostnému odburávaniu, takzvané antirezorpčné, lebo to je rezorpcia. A máme aj síce obmedzený počet, ale máme aj možnosť stimulovať tú novotvorbu. Takže máme vlastne tieto dva druhy liekov. Jeden nový, ktorý budúci rok by mal prísť, má efekt aj na jedno, aj na druhé. Pomerne veľa si od neho sľubujeme. A keď tie pacientky začnú touto liečbou, je dostatočne dlhá, tak je veľká šanca, že by k zlomenie nemalo prísť. A otázka bude, či sa dá vyliečiť. Ja by som to tak povedal. Osteoporózu, keď raz niekto má, tak ju má celý život. To je tak, ako keď máte hypertenziu, alebo tak je to na celý život. Ale môžete mať tak dobre aj ten vysoký tlak kupirovaný, že v danom momente neberiete lieky, ale máte to ochorenie na celý život a ste rizikoví. A to isté z osteoporózou. My veľakrát docielíme tými liekmi, že tie pacientky sa, vlastne tá denzitometria sa im tak zlepší, že im vysadíme lieky, ostanú len na tom D-vitamíne, a sledujeme ich ďalej a veľakrát po nejakom čase zase k tej liečbe siahneme. Ako často sa tá denzitometria u takýchto pacientok robí? Denzitometria sa najskôr vie zmeniť po roku, takže štandardne robíme po roku alebo po dvoch kontrolnú denzitometriu. Vy ste povedali, pán profesor, že čo by žena, možno, že ktorá má to riziko osteoporózy, alebo tú kvázi začínajúcu osteoporózu, prípadne tú osteopeniu, mala robiť. Čo by robiť nemala? No nemala by robiť všetky tie rizikové faktory, o ktorých sme sa bavili. Teda nemala by mať to správanie, ktoré sme hovorili. Najmä by si mala dať pozor na tie medikácie, ktoré si myslím, že veľakrát sú veľkým problémom. A to je teda aj do radov lekárov. Sú aj nejaké bežné lieky, ktoré sú problematické? No skôr hovorím, tieto kortikoidy, tie sa veľmi často to sú. A bohužiaľ mnohokrát
naši kolegovia, lebo to je, bývajú lieky na kožné ochorenia, plúcne a tak ďalej, nepošli tie pacientky na denzitometriu. Mm-hmm. Preto ja to vždy aj apelujem a rád to hovorím, aby aj tí pacienti vedeli, že pozor, dal mi prednizón alebo nejaký teda ten liek, kortikoid, mala by som ísť, tak aby sa aspoň spýtali. Najmä asi také ženy, čo užívajú dlhšiu dobu. Dlhšiu dobu, áno, dlhšiu dobu, čo je bohužiaľ veľakrát pri týchto ochoreniach zápalových časté, lebo to je zase vec, kde my sa aj snažíme o tú osvetu, ale veľakrát, pretože vlastne tí kolegovia liečia dané ochorenie, tak nie vždy myslia na to, že pozor, môže to mať tento nežiaducí účinok. Mm-hmm. A neodošlo teda včas tie pacientky na denzitometriu. Čiže naozaj treba na to myslieť a možno, že sa treba toho svojho lekára aj pýtať, ano. Že pán doktor, užívam to dlhodobo, mám reumu, mám neviem čo, beriem toto, že nemala by som už ísť teda na vyšetrenie. Naozaj, jak som povedal, dnes to nie je problém a môže odosledať aj všeobecný lekár, kože, kdokoľvek. A je tam celá listina, ktorá je zverejnená aj na stránke ministerstva zdravotníctva, čiže aj ten taký pacient, ktorý má záujem o svoje zdravie, nemá problém si prečítať tie indikácie. Vy ste endokrinolog. Kto lieči tieto pacientky? Čo sú to za odborníci? Áno, toto je interdisciplinárne ochorenie, ktoré, by som povedal, také základné sú tri odbornosti. Závisí to aj od krajín. Sú krajiny, kde to viac liečí len jedna odbornosť, uh-huh. iné viacere. U nás to liečia okrem endokrinológ ešte reumatológovia a ortopédi. Musím povedať, ale veľmi dobre nám to klape. Máme aj teraz spoločnosť pre osteoporózu a metabolické ochorenia kosti, kde máme teda spoločné kongresy, spoločne vydávame tieto doporučenia a tak ďalej. Takže tá spolupráca všetkých týchto troch odborností je veľmi dobrá. Opýtam sa ešte možno na takú otázku, že ak sa napríklad žene v priebehu života stane, že utrpí, dajme tomu, vážny úraz, neviem, autonehodu, niečo, čo spôsobí mnohopočetné zlomeniny, majú aj takéto ženy potom v budúcnosti predpoklad, že budú mať problém s tou kostnou hmotou? Áno, veľmi dobrá téma je, lebo jeden z najrizikovejších faktorov je imobilizácia. Mm-hmm. Čiže aj keď ona mala vlastne tie zlomeniny, nie osteoporotické, lebo teda mala, ja neviem, autohaváriu, ale keď dlhodobo leží tá pacientka, tak aj vôbec tá gravitácia mení tú kostnú aktivitu. Napríklad je známe, že kozmonauti po dlhšom čase mm-hmm. majú veľmi nízku kostnú denzitu. Mm-hmm. so zmenou gravitácie. Čiže dlhodobá imobilizácia je veľmi silný rizikový faktor. Vy ste hovorili nie úplne o pacientkách, vy ste hovorili o pacientoch. To znamená, že osteoporóza postihuje aj mužov, ale v oveľa menšej miere. Prečo to tak je a koľko ich zhruba je z toho celkového množstva? Dnes už však neviem, ako má gender vyváženie hovoriť, ako tak štandardne hovoríme aj pacienti, ale samozrejme oveľa viac postihuje ženy. Ale postihuje mužov, tak ako som hovoril, že zhruba každá druhá, tretia žena má osteoporózu, tak zhruba každý štvrtý, piatý muž má osteoporózu. Uh-huh. Čiže nie je to také zriedkavé ani vôbec mužov? Vôbec nie je také zriedkavé, len tí muži, celkovo muži v podstate menej dbajú o svoje uh-huh. zdravie a tí muži veľa neskôr a menej prichádzajú na vyšetrenia. Ten dôvod je asi je možno viac faktoriálny. Treba povedať jedno, že mužské pohlavné hormóny účinkujú inak, ako účinkujú estrogény. Oni neovplyvňujú odburávaniu, ale ovplyvňujú novotvorbu. Naopak. Čiže naopak, umožňujú novotvorbu. A čiže ani až tak silne, ako ovplyvňujú estrogény to odburávanie. A druhý, ešte dôležitejší faktor je, že u mužov síce klesajú pohlavné hormóny, ale oveľa menej. A ten pokles je, veď každý vie, že aj 70-80 ročný muž má aj dieťa a tak ďalej. Čiže my nemáme ani špeciálne normy pre mužov. Ja nemám iné normy pre 20 ročného muža ako pre 80 ročného muža. Čiže je tam istý pokles, ale nie až taký veľký. Ale čo zase je fakt, že veľmi veľa tých sekundárnych foriem tam je a tam zase bohužiaľ my sme robili aj kedysi takú štúdiu. Alkohol nám vyšiel, to bol teda taká väčšia alkohol a teda cirhóza pečenie.
to je na Slovensku určite na prvom mieste z tých rizikových faktorov. Ale plus všetky tie ostatné ochorenia, čo sme hovorili, tie sú aj u mužov, aj tie zápalové ochorenia, čreva a tak ďalej. Čiže oni naozaj trpia skôr tou sekundárnou osteoporózou. Áno, oni majú viac sekundár, oni majú viac ako 50, zhruba, alebo 50, alebo cez 50% je tá sekundárna osteoporóza. Keď osteoporóza postihne kosti, mení sa nejako, dajme tomu, aj možno postoj, alebo stavba tela, alebo dá sa to všimnúť na zakrývení chrbtice, na končatinách? To je opäť skvelá otázka. Základná vec je výška. Lebo tá prvá vec sú fraktúry, vlastne sme spomínali tých stavcov. A prvá vec je zmerať. Zmerať si toho človeka a zrazu zistíte, vám povie nejakú výšku a zrazu má o 4-5 cm menej. Takže niekto také celkom zase veľakrát tie ľudia mystifikácie. Ľudia si hovorí, že sa zmenšujú na starobu. Aj sa zmenšujú, ale to je také, aj treba, je také, tak jak ste povedali, že keď žena vždy udáva nižšiu hmotnosť a muž udáva vždy vyššiu výšku, to tak nejako je, každý z nás si to nesie, ale mnohokrát proste naozaj, samozrejme sú aj isté parametre a to gulatenie chrbta je prvá. A sú tam ešte aj iné, keď pozriete presne, dáte nejaké riasy sa pozrieť, ako ruku viete dať, podreberný oblúk a tak ďalej, čiže sú aj takéto vyšetrenia fyzikálne, ale najjednoduchšie je ten pokles. A keď je pokles viac ako tie 2 cm reálny, tak určite je to dôvod na odoslanie na denzitometriu. A tu by som ešte len zdôraznil, že sme povedali pri tých denzitometroch, a tie denzitometre vie urobiť ešte tretiu vec, mimo kvality, tie kvalitné vedia aj pozrieť, či je tam zlomenina. Lebo to by sme tiež mali spraviť. Keď nemáme taký denzitometer, ten pacient alebo pacientka musia ísť na röntgenové vyšetrenie, pretože aby sme vedeli, či má aj tú zlomeninu alebo nie. To vám tá bežná denzita nepovie. Jasné, čiže možno, že má zmysel to kombinovať niekedy s tým röntgenom. Áno, určite áno. Určite röntgen má stále dôležité miesto a dodnes platí, že pre započatie liečby stačí mať dokázanú radiologicky osteoporotickú zlomeninu. Nemusí mať denzitu, ale potrebuje na to, aby sme vedeli potom kontrolovať efektivitu, čiže on je odoslielaný na tú denzitometriu. A ako som povedal, to nie je problém, takže väčšinou má oboje, ale je to tak, ako je nízka denzita, tak je osteoporotická zlomina. Sú to dve indikácie pre započatie liečby. Jasné. Ten radiolog dokáže zistiť, či je tá zlomenina osteoporotická alebo traumatická? No, dá sa to zistiť, sú na to presné kritéria tiež. Veľakrát s tými radiologmi o tom debatujeme. Hlavne tie náhodné tých stavcov nie vždycky je popísaná. Takže vie to zistiť samozrejme. Keď na to myslí, tak to vie zistiť. Len je to také, že keď je odoslaný ten pacient na röntgen plúc, tak nie vždy každý sa potom veľmi zaoberá tými stavcami, pozrieť, či má zápal plus, nemá zápal plus a nejde do tohoto parametra. Čiže ako keby bolo treba pozerať ešte aj tie ďalšie veci okolo toho. Áno, presne. Ako sú zase radiológovia, ktorí to robia s obľubou a nájdu sa práve ďalšie určite veľmi dôležité, nálezy. Aby sa na to myslelo. Mm-hmm. Čiže naozaj podľa toho, čo ste povedali, je dôležité to, že vy spolupracujete naozaj viacerí odborníci a v toto ochorenie manažujete spoločne. Áno, je to multidisciplinárne ochorenie, nepochybne. Vy ste, pán profesor, povedali, že má to v podstate epidemiologický charakter, podobne ako srdcovo-cievne ochorenia, onkologické ochorenia a tak ďalej. Mali naši predkovia, dajme tomu, naozaj tú osteoporózu menej a prečo vzrastá jej výskyt, ak je to tak, že my jej máme viac? Najjednoduchšie sa povie, že sa lepšie stravovali, viac sa hýbali. Nepochybne je to jeden z argumentov, ale asi ešte pravdivejšie, že mali oveľa kratšiu dĺžku života. A jednoducho, oni sa ani nedožili mnohokrát tej osteoporózy. A plus samozrejme neboli žiadne vyšetrovacie metódy, lebo neboli ani žiadne terapeutické metódy. Takže nikto ani nevedel, či mali alebo nemali. Vedelo sa, že teda je starý, no tak je menší. No, asi tak zjednodušenie. Jasné. Ale je to teda ochorenie, ktoré súvisí so starnutím populácie. Absolútne. Je to ochorenie, ktoré najväčším dôvodom je to starnutie, bo preto sa dostávajú dámy do toho obdobia deficitu estrogénov, preto ten rizikový profil narastá, čiže je to jedno z ochorení, ktoré sú typické pre starnutie, ale vieme ho ovplyvniť. Bohužiaľ, starnutie per se neovplyvníme, vek bohužiaľ nevieme zastaviť, ale vieme urobiť všetko preto, aby to, čo je reparabilné, aby sme ovplyvnili, aby to starnutie bolo
čo najpríjemnejšie pre tých ľudí, ktorí sú v ňom. Ja sa ešte možno opýtam na jednu vec. Má napríklad zmysel pre ženy v menopauze, aby zabranili nejako tomu nástupu osteoporózy, dajme tomu substitučná liečba? No, to je opäť otázka, ktorá je veľmi na mieste a treba ju pozrieť do dvoch rámcov. Keď som začínal s osteoporózou, to boli 90. roky, tak sme to doporučovali každému. Lebo bolo to logické, základ endokrinológie je chýba hormón, dám mu hormón. A všetci sme tomu verili. A dodnes si myslím, že je to z pohľadu kostného dobrá varianta a aj nikto ju nespochybňuje. Oni sú veľmi potentní a je to logické, chýba ju dám. Potom, bohužiaľ, začala sa tá liečba dávať. Vyšla jedna štúdia, veľmi alarmujúca, pretože u dám, ktoré mali nejakých 67 rokov priemer, začali dávať estrogény. Bola americká štúdia, tie dámy boli obezné, vysoké dávky, zlý estrogén. To sa dá ešte v kombinácii s gestagénmi, čo sú tie druhé hormóny, tiež negatívne. Dosť na tom vyšlo vysoké riziko karcinómu prsníka a najmä srdcovo-cievnych príhod. A preto vlastne toto zostalo na tej liečbe a išli sme tým klasickým mechanizmom z jedného kraja na druhý. Dnes vo všeobecnosti platí, že osteoporóza nie je indikovaná pre hormonálnu substitúciu. Osobne si myslím, že u mladých žien, ktoré sú po menopauze a majú aj nejaký klimakterický syndrom a sú správne vyšetrené gynekologom, majú vyšetrené prsníky a tak ďalej. Nemajú rizikový profil tromboembolických chorób, lebo aj to tam bolo, trombozy. Nízkodávkovaný estrogén v prípade, keď je treba kombinovaný s gestagenom na prechodnú dobu, je vynikajúci na prevenciu. Lebo treba povedať, tie dámy v tej osteopenie, tých je najviac. Ale oni nemajú indikáciu v tej liečbe. Tá ide až od toho, oni majú len ten predstupeň. Vlastne. Predstupeň. A s tými nevieme vlastne. A toto taká malá dávka, keď je za týchto kontrol, samozrejme treba s pacientkou prebrať, treba tú liečbu dať na mieru, ale z pohľadu kostného si myslím, že je to veľmi dobrá preventívna varianta. Podľa toho, čo ste povedali, pán profesor, tak môže tá žena alebo aj ten muž urobiť pre seba veľa, čo sa týka toho, aby tú osteoporózu nedostal v nejakom naozaj skorom veku, aby ho nepostihla tá zlomenina. Čiže naozaj to závisí aj od nášho životného štýlu, aby sme sa teda dožili aj toho vysokého veku s tým, že budeme vedieť chodiť a budeme naozaj pohybliví a tie kosti nás budú držať. Určite, ste to pekne povedala, ale takisto ako týka sa to nielen osteoporózy, týka sa to prakticky všetkých ochorení. Mm-hmm. Takže myslím si, že pacient má veľmi veľa v rukách, veľmi veľa vie spraviť a očakávať, že to všetko spraví lekár, to asi nie je možné a nie je to ani vhodné. A zainteresovanosť pacienta do jeho ochorenia, aby bol informovaný, a zase nie preinformovaný Googlom, ale tak, ako sa patrí, aby mal samozrejme aj informácie, ku ktorým dospeje sám, ale aby akceptoval tú autoritu toho lekára. A ten lekár zase si našiel čas, vysvetlil a ten pacient potom zaakceptoval tieto doporučenia, sú základným predpokladom toho, aby akékoľvek ochorenie bolo správne liečené. Tak ja dúfam, že k tomu trochu prispejú aj tieto podcasty a návštevy takých odborníkov, ako ste vy. Ďakujem pekne za návštevu, pán profesor, a aj za zaujímavé informácie. Ďakujem pekne, bolo mi cťou. Ďakujem.